Vítam vás pri sledovaní ďalšej časti Rybárstva na dlani, kde sa budeme s tajomníkom Slovenského rybárskeho zväzu Bohušom Cintulom rozprávať o aktuálnych témach, ktoré trápia nás bežných rybárov. Začiatok roka je bežne spojený s poplatkami a s kúpou povolení. A hneď prvá otázka na teba znie, kam putujú tie poplatky, ktoré rybári za tie svoje povolenky platia? Takže ja ťa tiež vítam. Dlhšie sme sa nevideli. A otázka je na mieste. Je január, február a vydávajú sa tie povolenky. A naozaj je to určitá cena, za ktorú si ten rybár zaplatí. Ja by som v tomto dieli nechcel polemizovať, či je to veľa, či je to málo. Ale v tejto relácii by som chcel povedať, vlastne, aby každý ten jeden rybár, on to vníma, aspoň ja keď to tak sledujem na tých fórach všetkých, že on to vníma ako celkový poplatok, koľko zaplatí. Ale tento poplatok by sme si mali rozobrať na také drobné, aby sme vedeli vlastne, že kde jednotlivé poplatky idú. Je rozdiel, že tie poplatky idú vlastne do organizácie a niektoré tie financie vlastne putujú aj na tú centrálu do Žiliny, kde vlastne, ktorú riadím vlastne ja. Z čoho sa teda tie poplatky skladajú? Vieme, že to nie je suma za jednu povolenku, ale vieme, že tam je nejaké to členské a tak ďalej. Skúsme si to tak trošku podrobnejšie rozobrať. Keď si to tak rozoberieme na drobné, takže keďže sme organizovaní v nejakom občianskom združení a vlastne sme členmi, tak sme povinní platiť členské. Keďže chceme chytať ryby, tak my musíme mať nejaké povolenie na rybolov a tie sú rôzneho typu a podľa toho aj platíme. Keďže vyplýva nám zo stanov vlastne, že sme povinní plniť nejakú brigádnickú povinnosť, takže sme povinní buď brigádu odpracovať, alebo zaplatíme náhradu za neodpracovanú brigádu. To sú také najzákladnejšie poplatky, ktoré vlastne každý jeden člen pri tom svojom každoročnom návrate, pri tom, ako si ide vybrať povolenku, musí zaplatiť. Nachádzame sa v dobe, kedy sa všeobecne všetko zdražuje a nevyhlo sa to teda ani bežných rybárov. Môžeme trošku načrtnúť, kam tá možno zvýšená čiastka pôjde, alebo z akého dôvodu sa to vlastne udialo? Ja by som sa vrátil k tomu členskému. Vlastne, aby každý jeden člen pochopil, že keď zaplatí členské, v každej organizačnej zložke je to iná suma. Majú možnosť lavírovať medzi určitým rozpätím, ale na našu centrálu z každého jedného člena putuje 17 eur momentálne. Ja keď som pred 2 rokmi nastupoval, tak to bolo oveľa menej a za 2 roky sme naozaj pristúpili k tomu, že sme ten odvod z členského zvýšili a momentálne sme teda na 17 eurách. Takisto je to aj 17 eur za mládežníka a vlastne za členské, za dieťa nám prichádza 1 euro. Medziročne tento poplatok vstúpol o 6 eur. Prečo? Treba si povedať, že vlastne z toho členského, čo sa platí tu na tomto sekretariáte. Vlastne z členského aj tá organizačná zložka, alebo táto budova, alebo zväz celkovo platí celú svoju činnosť. Na našej centrále je to tak rozdelené, že z tohoto členského vlastne funguje táto budova a zabezpečujeme kompletný servis vlastne či právnych služieb, alebo sú to moje služby, alebo je to ekonomické služby. Všetky ostatné činnosti, ktoré tu máme tu oddelenie výroby, to si rieši samostatne. A potom tu máme vlastne oddelenie tečúcich vôd a rybárskú stráž a to sa financuje vlastne z povolení. Vrátime sa k tomu členskému a vlastne z tých 17 eur tu fungujeme. Keďže Slovenský rybársky zväz chce byť stabilným partnerom v dodávaní násad a všetkých týchto vecí, tak proste musíme byť konkurencieschopní. Slovenský rybársky zväz má 15 výrobných stredísk, nadobudol v minulosti jedno nové veľké stredisko a pripravujeme kúpu ďalšieho výrobného strediska. A takto vlastne zväčšujeme svoje chovné kapacity a vieme dodávať kvalitné násady a vieme vlastne to ponúkať buď na trh, alebo našim organizačným zložkám na zarybňovanie. Má to nejaké jasné pravidlá? Je to nejako jasne stanovené, ako sa to členské rozdeľuje, alebo je to iba na tom, ako sa vy tu v Žiline, ako to rybári bežne hovoria, rozhodnete? Ono to není, že my sa tu rozhodneme. Vždycky je tu vrcholový orgán, ktorý schvaľuje rozpočet. A môžeme si povedať, že vlastne z toho členského sú naviazané niektoré uznesenia. Už v minulosti bolo napríklad povedané, že z toho členského, z každého jedného člena poputuje 1 euro na prácu s mládežou. 1 euro poputuje na prácu teda so športovou činnosťou. Čiže už sme 2 eurami. Aj dneska tu sedíme spolu a natáčame nejakú reláciu
máme nejakú reláciu spoločnú aj v RTVS, aj tá sa financuje napríklad z Čolenského. A rôzne ďalšie iné veci. Mzdy ľudí, ktorí tu pracujú, energie na tieto budovy, na majetok Slovenského rybárskeho zväzu, poistky a rôzne ďalšie veci. Sú to zasadnutia rady. Hej? Rada sa schádza z Infestánov 6-krát do roka, čiže vlastne všetci tu z celého Slovenska musia docestovať. Sú to ich mzdové náhrady, sú to všetky naše cestovné príkazy, všetky tie leasingy, poplatky na auta, poistky. Čiže všetky tieto poplatky, ktoré tu zväz má, sa financujú z Členského. Výška poplatku, ktorý rybári za tie povolenia a tie jednotlivé členské príspevky platia, je rôzna v rámci Slovenska. Ako to vlastne teda celé je? Prečo niektorí rybári v regiónoch platia viac, niektorí menej? Je to nejako presne stanovené, alebo diktujete vy tým organizáciám, aká má byť tá cena tej povolenky? My diktujeme iba ten odvod pre nás a tie nožnice sú otvorené. Musí to byť otvorené, pretože niektoré organizačné zložky majú viacej majetku. Majú viacej možno revírov, majú viacej svojich vecí, na ktorú potrebujú tú činnosť. Hej? Niektoré sú menšie, nepotrebujú toľko peňazí, niekto má budovy, rybochovné zariadenia, rôzne iné veci a tým pádom sa o tento majetok musí starať. Čiže vlastne to členské musí byť vyššie, aby sa o tento majetok vedel postarať, aby ho vedel poistiť, aby ho vedel zveľaďovať a tieto rôzne veci. Preto je to individuálne. Čiže ja poviem, že môže to byť, dajme tomu, od 30 eur až do 70, ale čím budem mať 30, odvediem sem do Žiliny 17, čím budem mať 70, odvediem sem do Žiliny 17 eur. A teraz taká otázka, ktorá trápi mňa, možno ako bežného rybára. Takisto som si zaplatil viac, ale pocítim to aj pri tej vode, že sa niečo zmení a budem sa možno mať lepšie a možno chytím tých rýb viac? Keďže sme pri členskom, tak sa budeme baviť, ako sme sa bavili pred chvíľou, že posilňujeme ten zväz, posilňujeme tú kapacitu toho chovu. A celé je to preto aj robené, aby ten rybár na konci dňa to videl. On to reálne nevidí, ale môže to pocítiť. Pretože reálne ten rybár nevníma cenu ryby. Lebo sa k nej nedostane. Možno, že niekde je zverejnená, ale Slovenský rybársky zväz tak troška povediac určuje cenu rýb na trhu slovenskom a vlastne dvakrát 2 roky po sebe sa nám podarilo cenu toho najžiadanejšieho sortimentu, to je kapor, určite pre všetkých rybárov. Dvakrát po sebe sa nám podarilo ísť s cenou dole a myslím, že to je ten benefit, ktorý vieme ponúknuť tým rybárom, že za tie isté peniaze tam dostanú viacej kil. A znižujeme ceny aj pri niektorých iných kategóriách, keďže sme prevzali niektoré strediská a zmenili sme tam technológie chovu a sme sebestačnejší v chove tých reofilných druhov rýb, ako je proste podustva, mrena, nosa, lialec. Takže aj u týchto rýb sme 2 roky po sebe znižovali ceny. Tu ide zase o to, aby sme tieto naše pôvodné druhy rýb dostali vo väčšom množstve do vody. Hej? Že za tie isté peniaze tam dokážeme dostať ďaleko viac 1000 kusov rýb a zarybňujeme tie rybárske revíry. A znova z toho členského treba povedať, že sa venujeme aj iným druhom rýb, ktoré nikto nechová. Dajme tomu, je to čerebla, karas zlatistý, slíž. Čiže snažíme sa venovať takým druhom rybám, ktoré len my vychováme a dokážeme ich dať do tých revírov. Takže snažíme sa tie naše pôvodné ryby, ktoré nám vymýzajú z tých, dajme tomu, našich strojových revírov, tam dostať. A to je ten koncept celý toho, že sem musia prísť nejaké peniaze, aby sme mohli naštartovať ten celý kovotoč. To sa nedá robiť, že tu nemáte peniaze a chcete niečo robiť. Najskôr máte myšlienku, zabezpečíte si financovanie a potom môžete to celé pretaviť do toho, aby sa to rozbehlo. Takže takto by som to chcel aj všetkým rybárom odkázať, že nie všetko je až také zlé, že keď musíte zaplatiť niečo, ale my to všetko robíme v konečnom zmysle pre vás, aby vy ste mohli chodiť na ryby, aby ste si mohli zachytať, aby ste tam mali dostatočné množstvo rýb. A v neposlednej miere to robíme preto, prečo sme tie rybárske revíry dostali pridelené v zmysle zákona, pretože tie rybárske revíry sú nejaké biotopy, aby tam tie naše pôvodné ryby zostali, aby sme tie naše rybárske revíry zachovali trvalo udržateľné a preto toto všetko musíme robiť.